Ahoj, volám sa Pepe a ukážem vám, ako urobíte rýchlo perfektný bezlepkový brownie. Predhrejem rúru na 180 stupňov. Vo vodnom kúpeli nežne roztopím 250 g kvalitnej horkej čokolády a 250 g masla. Žiadny margarín, ale práve 82% maslo. Za malý okamih sa maslo začne roztápať a tancovať s čokoládou valčí, v ktorom obaja nádherne splynú. Nasekám 100 g vlaských orechov, ktoré krátko orestujeme na suchej panvici. Oriešky krásne uvoľnia arómu a budú chrumkavejšie. Sušené brusnice 50 g a hrozienka taktiež 50 g. Mojou tajnou ingredienciou v brownie je jedno nastrúhané jablko, ktoré nám ho ešte viac urobí šťavnatejším. Čokoládovú masu ochutím medom, cca 100 g, čo je asi 5 polievkových lyžic, a zašľahám 5 domácich biovajec. ...150 g pohánkovej múky, ktorá neobsahuje lepok, zmiešam s kypriacím práškom z vinného kameňa. Je to prírodné kypridlo bez fosfátov. Na záver okorením mletou škoricou. Pripravené cesto šupnem do vyhriatej rúry, 180 stupňov, približne 25 minút a sme hotoví. Voňavý a nádherne šťavnatý. Taký má byť brownie. Užite si to.